Takže tu už máme prerušené, vieš? Stop. Dobre. Ideme na varenie, hej? Varenie a prikladanie. Nie, ty ostaň sedieť. Evi, ty prikladaj do ohňa. Alebo sober palicu, troška to môžeš prihnúť, tiež tú pahrebuľu mám rozhádzanú. A Veronika, ty zatvár akože varíš, hej? Ja pijem pivo? Ak chceš, tak ti tam dám aj nôž. Kudím. Máš, tak vyber si nôž. A mám to nožem robiť, čo? No veď, daj spolu si na ten kamík ku sebe, akože máš aj nôž pri sebe a robíš s tým. Dobre? Pripraviť sa. Akcia. Dobre, stop. Evi, ty ešte pobehaj po lúke. Ešte? Hej. Teba natočím, ako zbieraš po lúke bylinky. Dobre, vy sa tu idete len vyvaľovať, alebo čo? Tak môžeme sa buď pobiť v palicách, akože trénovať. Vy môžete, viete čo? Povyberajte šípy a kontrolujte ich, akože či nemajú pierka pokrútené a tak. Zoberte si každý po jednom tulci a... A nás to niekto nejde. Budú aj nás točiť. Máš tulec pri sebe, Dušan? Tak počkajte, ešte to nerobte. Kde je môj tulec? Ešte ide natočiť Evinu, ako zbiera. Hej? Môžeme? Natočím ťa troška z ďalša. Pripraviť sa. Akcia. Stop. Stop. Šípy. Pripraviť sa. Budete ich preberať, kontrolovať pierka, kontrolovať hroty, hej? Aj tam sú ešte šípy. Dobre, môžeme ísť na to? Pripraviť sa. Čo robíte? Kontrolujú šípy. A akcia.